Dámy a páni, zdravím vás od dnešného videjka na hru Black Mesa a pokračujeme na napájení, dúfam, že to bude ono. Pokračujeme ďalej, dúfam, že videjko sa vám bude ľúbiť. Mrzí ma, že som nenatáčal 2 dní, ale mal som menšie problémy. Nevedel som sa s tým nejak extra zorientovať, lebo mal som ani iné starosti, takže som nemohol. Takže ma ospravedlnite, ale dúfam, že už sa budeme môcť spustiť do ďalšieho. Momentálne sme skončili u tohoto Kryplosaura. Takže ideme pokračovať. No tento Chubichus. Chubichus. A sú na nejaké nekalé úmysly. Ja sa skúsim. Sem sa nemôžeš dostať, takže máš to jedno. Jo, a ešte sa vám chcem ospravedlniť. Ak by bolo počuť vrtanie, tak to ma ospravedlnite, ale susedia vrtajú, takže sa tým teraz extra nedá nič urobiť, ale počkaj, toto čo som chcel? Aha, toto asi nič, len toto je krabica, to si robím. No tak toto asi extra nezistíme nič, no. A toto, Vík, dávaš mi na tom impulzy. Počkaj. Ježiš, jak som? Tu je... Počkaj. Tu som... Počkať. Ne, tu to nič. Môžeme zatiaľ len upáliť. Jaj. Ja som mal skočiť. Ale... Toto mi nejde preskočiť, to. Na hobby. Jak sa tam dostať? Jaj. Tak to vlastne, hej. Zabudol. Si mŕtvý? Si. Som to myslel? Dobre. Neboť. Nevíte, jak blízko jste byl tomu, abych vám jednu vpálil do hlavy. Čak. Poslouchejte, šéfe, když dokážete nahodit prout, dostaneme se drezínou až na povrch. Zkusil bych to sám, ale k místnosti s generátorem je to daleko. A ty věci jsou nám v cestě. Ty, já tam skočím. No tak toto už asi nepreskočím. Tak, toto som nečakal. Toto stane. Práveže... Vracam furt tam miesta, kde som prišiel. No, to zavracam. Každopádne... Sa sem nemôžem dostať, lebo tam... To je spálené. Tuto sa vôbec nedostanem.
Takže kvázi ja musím padnúť dole. Jo. Tu si rozbijeme bedničky. Wow, tu ide ale dosť. Ich bolo moc. Tak. Bolo tu je tyku. Neotravuj. Vy ste magori. To som proste nevedel. Tak, teraz. Dolu? Ne. Nahoru. Ne, to je dvojka. Mimo, potrebujeme trojku. Jo. Jo. Trafil som na trojku. Hihihi. Trojka je tá správna. Jo, je. Hoď! No čo je? Ej, ja to nemôžem zobrať, vota. Kryjte sa! Všichni k zemi! Kryjem. Ty vole! Rád by som. No. Dole sa teda nedostaneme. Ale. No to dole by som nechcel padnúť. Presne toto som hovoril, že na toto si... No, to som práve nemyslel. To je presne to, čo som hovoril, že mám si dávať bacha, no nevadí. Nezvedí ste tu z nás! Hafuse. To sú tie hafu... Hafusárni. Jo, šup dole. Počkaj, to je všetko? Jo, to sme úplne inde. Teraz ideme dole. Jo, jo. Niečo sa mi tu nezdá. Jo. Aha. Pardon. Ja napadla iná vec. Ty vole, ty si... Jo. Jo. To je presne to, čo som potreboval urobiť. Toto bude trošku bolať. No, to bude bolať. Takže moment. Jo, to už je nahodené. Toto nepre... Á!
no to, to nepreskočím. Takže ja musím ísť úplne inde. No na teba nemám, to máš pravdu. To máš pravdu. Čo mi to tak pomalinky ide? Usmažil som ťa, že? Tak. Au. Potrebujem byť som náboje. Ja si náboje. Tu asi nič. Nemám náboje, kvôli vám. Nemám náboje. Tak, a ideme dole. Opačne. Tak. Takže ideme naspäť. Usmažíme tú veľkú svini. Do prdele? Nemal som ony, nemal som náboje. Ešte som mal na ani nábojov, ak som predpokladal. No. Ticho do ryti. Ja nezvládnu to. Idete radšej beze mne. Čak ja idem. To som preskočil pekne ináč. Nie, počkaj, sem ne. Ne, sem, kam idem ja? Jak som tam preskočil? Ty vole, jak som to preskočil? Čakaj, jak som to? Ja sa potrebujem vrátiť naspäť, ale jak som sa ja vracal naspäť to? To? Si nepamätám. Nejakú šachtu som išiel, nešiel? Nešiel. Ty vole. Tuto. Ne, tu sa vracam znova. No moment, jak som sa vrátil naspäť? To budú nejaké dvere určite otvorené. A... Si dám tie krabice. Počkaj, toto je tu. Aj to sa vracam naspäť tým oným. Tým dverám, ale...
Sakra práce. Sakra práce, kadeľ som tu. Tu je oné, tu je iná šachta. Tu je toto. Tu sa... Ty, kadeľ som si šiel? To je sranda. Teraz neviem, kadeľ mám ísť vôbec. Jak sa mám vrátiť, ty vole? Tu sa nevracám. To je sranda, že sa neviem vrátiť vôbec tam, odkiaľ som prišiel. Jaj! Tak ďal to. Tak. Tak. Je po ňom. Je pod ňom. Tak. A je to. Tak ideme ďalej. Ideme ďalej, dúfam, že... Toto je asi Hej, vy ste Freeman, že je? Á, ne. Santa Claus. Jeden z našich vědců vám posílá zprávu. No, máte použít tenhle starý železniční systém na rakety, na vyvážení satelitů. Já nevím, kde přesně to je. Ten stařík se zabýval spíš svojí záchranou, než aby se zastavil a řekl to. Každopádně, hlavní věc je, vojáci přerušili start. Takže až najdete raketu, tedy pokud ji najdete, musíte do kontrolní místnosti a spustit ji sám. Říkal něco o Lambda týmu, který potřebuje satelit na oběžné dráze, aby se tohle dalo do pořádku. Tak, jeďte. Zůstanu tady a pomůžu dalším opozdilcům. Z jednej strany je to dobré. Z jednej strany je to krásne, že... Sakra. Že chce pomôcť ďalším oným ľuďom, ale... Na druhú stranu je to naprd, lebo... Nie, neutekaj. To nemá takú významnosť, aby on pomáhal druhým, ako to... Musí aj nad tým rozmýšľať, že to není sranda, no ale dobré, okej, berme to reálne. Jako, ak chce pomôcť, tak nech pomôže, ale... Čo mu to pomôžem? Joj, ne! Tam je ten oný. Na kolej. Poď sem! Hned krebíku! Poleč. No ja som debil. Zabilo to? Jo. Usmažilo ho to. Jupi. To som práve potreboval, aby ho to usmažilo. No dobre. O, to som si fakt pomohol teraz. Wow. Musím pridať.
Ne. Wow, čo je? Čo tu je? Nič. Sa mi toto trošku nepáči. Ja radšej poď... Počujem tu nejakého kretena. Viem, že tu niekoho počujem. Ja som to tušil. No. Ne. To som čakal, vole. To som práve... nepotreboval. No. To som trošku... Nie. No, to som práve... nedomyslel, ale... okej. Jo, to som sa vrátil zase naspäť? Čo je za svetlo? Čo ty tu na mňa chceš? Kde si? To je pako. Jo, toto je to, čo ja musím spojiť. Jo. Teraz jak vylíz hore. To je ono. A jak sa ja tam dostanem? Ho. Teraz jak sa tam ja dostanem? Jakože... TU PRDELE! To bolo pekné ináč. Pozor. Detekovaný. Ne, zase títo Maďari. O. O, cez sklo mu. Cez sklo ho nedám. 65%. No. Už viac nemám náboj. Nevadí. Na to zvládnem. S tými nábojmi. No. Wow. Wow. Au. To bolo! Víte čo? Nazar. Fú. Au.
To kurník bolelo. Aha, musím ísť dole. No počkaj, ale oni sú tam dole, že? A nie sú. Ale aj tak musím ísť dole, pretože... Mám tam ten oný. To prčíc! Mám tam zelenú kyselinku. Mám tam vláčik. Motoráčik. Tak poď vlaku! Nič ma to už neprekvapí. Dúfam. To svetlo mi začína liesť krkom. Poink! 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 Tak nič. Poď! Čo sa bojíš? To znie, aké by som one. Tak. No. No, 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 no. Trma. Toink. Tak. No, dúfam, že to bude dobre. Pokračujem dál. Mohlo by to pokračovať. Poďme. Jo. Kam ideš? Ja sa tuto začínam kurva báť. Ups, to buchlo? Poink. A to už je jeden? Dívejte se, něco by je probilo, našli jsme Freemana. Granát tu nemá. Tu vole. A nech si s ním užiju ešte. Potom ja ich zabijem. Wow, čo tu je? Nič. Tak sa to robím. Vybuchne to! Čo? Čo vybuchne? Nemá čo vybuchnúť. Pocha chlapi, buchne to! Jedine, že vybuchneš ty, ale to by si sa musel ináč naučiť. Tak. Jo, toto je ten oný.
Daj mi pokoj. Nebudeš si ma brať. Máme tu poštu! Kde si? Dostal si to. Máš pravdu, dostal si to. Poink. Tak. Nič tu není. Ukáž tu. Ani tu nič není. Ideme ďalej. Počkaj, ja sa vracam. Jum. Pjum. No, ja sa musím vrátiť pre tú onu. No, dobre. Nemám nábohy. Vyrieším. Vyriešime. Tak. Toink. Toink. A ja to vyrieším. A ja som to vyriešil za teba. A. Serem na to idem s týmto. Ňam, ňam. Teraz sa to budem točiť jak sprostý. Á, nebudem. Už to bouchlo, ne? Tak, vítajte tam, kde by sme mali byť. Takže. A ideme na to. Toto je moja najobľúbenejšia časť, kde musíme spraviť to, čo si Freeman odskákal. Nazdar. Nazdar. Nazdar ti hovorím. Nazdar. Ušíme. Tak.
Tak. Pustím ho dole. Tak. Ideme hore. Tak. A teraz urobíme len, že... Upozornění, veškerý personál. Stan ovládá raketu aktivovat. Tak. Hohoho, dostanem sa. Mrzí ma to, ale dostanem sa. Tak. Tak. A sme tu. Takže ideme na to. Dúfam, že sa vám videjka budú ľúbiť. Toto bude trošku hodinové. Keď sa mi to podarí. Bude to občas preskakovať, možno to občas zóne stopnem, občas to nahodím. Ale tak to by nemalo by vám to nejak extra vadiť. No a idem hore. A teraz začne tá pravá cute sranda. Ja si toto ešte nazbieram. Nejaké vecičky, ale asi netreba mi nejak extra. Ty piču jau. No vy ste magory. Vy ste magory. Ty vole. Umri. Víš kam? Ne? Ne, vieš, nemám na teba. Na teba nemám, to máš pravdu. Na teba nemám. To máš... sakramenskú pravdu. To máš sakramenskú pravdu. Tu je! To bolo pekné inač. Chcem si strúžiť do prdela akor tak. Chcem si strúžiť do prdele. Chcem mi úplne že na... totálnu... zmrdovinu. Navara! Tak? Nehovorí, vy ste našli Freemana? Ty! Si mi došla akurát do rany. Ja sa zvala, nebudem tu baviť. Jeden dole. Druhý dole. Tretí dole. Ale áno. Moment, prebijam. Tak. Bakana oči potom, hej? Systém aktivován. Bakana oči. 20 sekúnd zbýva. Bacha na oči, teraz to vypnem a počúvajte. 10. 7. 6. 5.
4, 3, 2, 1, 0, start, 1, 3, 2. Pekná žiara, že? Ľubí sa mi. Pusti ma. Dobre už. Už je po. Tak. Žiara je v prdeli. Tak. A idem pokračovať. Čus! Tak. Rozbijeme oné debničky. Wow. No, tu nepotrebujem asi ani nič. Tu ma to zavrelo už. Tak, ideme dole. Tak. Oni. Tak. Tretuchám. No tak to som sa... Ne, mami, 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 mami! No to som práve nechcel. Aby sa stalo, ale dobre, no. Teraz je problém, jak sa odtiaľ to dostanem hore. Na mne nemáš! No. To mi je jasné, že na teba nemám. No. To mi je jasné, že na teba nemám. Čo si koho trafil, však som ešte nikoho netrafil, ty vole, čo meleš. Kurva, pardon za slova. Jaj. Ešte som nikoho netrafil, prosím ťa, čo meleš. Jo, toto vybuchne, hej. Som zabudol. Tamto vybuchne vlastne. No, tuto. Tak. Tak. Wow, ne. Ne. To som si teraz fakt pomohol teraz. Teraz akože kam? Zase naspäť? Mne sa nechce späť. Takže toto sa dá. Ale... Tamto nepreskočíme niže. Ne, ani bohovi. Ešte tak... Nemá to byť všetko, čo ty meleš furt. Kecáš. Ne, stoj! Čo? Ja by som sa rád dostal k vám, ale bohužiaľ nemôžem. To je problém, že... Ježiš, dám ten už myslí na jedlo. Pardon, musím to urobiť. Lebo ináč sa tam nedostanem. No však už si to hovoril. Už si to hovoril veľakrát. A dobre. Na teba nemám, áno máš pravdu, nemám na teba, veš. No tak díky, zas to znova.
No dobre. Kto mám? Musím to urobiť, lebo som skoro to nepreskúšal. Ježiši, že počkaj, ne, ty vole. Čak počkaj, ne, ty kokos. Sa potrebujem k vám dostať, ne? No, dobre. Dostal to! Ne, nedostal som to ešte, vieš. Ešte som to nedostal. Ale bude čas, kedy to dostanem. Toto nič, tu som nechcel ísť. Tuto som chcel ísť. Tuto, no. Wow. To som pozrel. Tu som to práve nechcel. Joj, toto je... Jo. Viděl jste to? Ne, říká se, že jsem byl přemístěn z Mariánského příkopu. Ale pane bože, nekomentuj to radšej. Tak to si asi musel být někde úplně jinde. No, či tam skočím? No. Tak som... Skoro ma to zavrelo. Privrelo. Čakaj, tuto je ten oný. Tak. Jo. Je to ono? Asi, ale dobré. Jak sa ja tu dostanem, ty vole, hore? Jo, je. Počkaj, to som zase tam isak. Fuj. Chvíli jsem si myslel, že je po vás. Teď, když je ta bestie mrtvá, můžete pokračovat dál. A jako, jak mám pustíš? Káďal. To dělal to? Já jsem debil. Tak počkať, novú. Ne, tu som bol. Tak ďal to musím ísť. Tak, yes, tak ďal to. Dúfam. Jo, je. Yes. Takže ideme. Jo, do všetky som mal ísť. Som cvok, ja som išiel do dvojky. Či do jednotky. No. No. Ja tam si. Ježiš, čo to bolo? No kurva. Pardon.
No. Já musím jít za Horácím. Toto len boleť. To bude boleť, ale sakramensky. No, tak to som posral už. Ne, pardon. No, to som už posral úplne. Nič. Tak, sme tu. Že sa ja nič nepýtal. No. Položíme trošku mŕtvolky. Tak. Gordon Freeman, jste to vy nebo ne? Ne. Sledovali jsme váš postup pomocí bezpečnostního systému Black Mesa. Armáda také. Ten váš oblek je plný sledovacích zařízení. Pořád je to ale lepší, než tu chodit nahý. Je tam zima, takže si budete muset pospíšit. Mohlo by to vysát váš oblek docela rychle. Pokud se opravdu chcete dostat do Lambda komplexu, budete se muset držet ve starších průmyslových oblastech, kde je bezpečnostní systém plný děr. Využíval jsem toho prozatím. No jo. No. Koľko? No, ešte máme čas. Freeman, že? Mám pro vás správu. Dejte si pozor na...
Viem. Viem, na čo to kurví. Oh, yeah. Nie, nie utečeš. Nie, nie utečeš, moja. Nie, teda neutečeš. Chyťte ho! Dobrá práce. To je on? Jo. Pomoz mi s ním. Ten je ale těžkej. Kam ho táhneme? K výslechu. Proč se s ním táháme? Proč ho nezabijem? A co když najdou tělo? Hej, jaký tělo? Jo, takhle. No. To odtiaľ to rýchlo vyštveram. Aby ma nezabili. Do prdele. A tuto to ukončíme.
toto ukončíme. A uvidíme sa u ďalšieho partu. No ja sa musím zistiť, že... Jak sa... Ja sa potrebujem nejak dostať von? Jo. Asi takto sa nedostanem. No. Ne! Ja som debil. No. Ty vole! Ja sa odtiaľ to nedostriem, alebo čo? Počkaj, jak som sa odtiaľ to mal dostať? Ha. Nič zlom, ale... Ja sa odtiaľ to nedostanem von. No ne, ani bohovi. Aha! Ew. Toto je úplne iné. Jak predtým. No dobre. Sa čudujem trošku. Ale nič si sa nemusela objavovať. Mňo! Tak ideme. Šup! Vo vodičke sme boli. Aspoň sme sa vykúpali, sice bola studená, ale dobre, nevadí. Paku. No. Tak, ideme. Ja dúfam, že sa toto budem vedieť orientovať, lebo minule sa mi stala taká vec, že som sa nevedel orientovať. A trikrát som sa vracal tomu istému. Trikrát som sa vracal tomu istému. Takže bolo to pre mňa dosť nepríjemná situácia, no dúfam, že teraz sa tentokrát ne... Daj mi pokoj. Dúfam, že sa teraz ne... Nestratím. A že... Ale ako vidím, tak som sa už... Asi aj stratil, čož je nemilé. No, stratil. A to som práve nechcel. Jak sa ja odtiaľ to mám vy... dostať von, to by ma zajímalo. Ja. Ja aj tak ďal tu. Ne, tak som tam isté, kde som prišiel. Asi ne. Jo, už viem, kde som. Už som sa dostal konečne tam. Kam som sa mal. Ja. Super.
Jo. No. No tak to sa nevyriešilo v poriadku. Som práve nie až takto cel, ale dobre. Tak, dobre, sme naspäť. Ty vole. O. Neviem, ma to neutešilo. Ale dobre. Sme tam, kde sme chceli bejt. Tomu to musí dobre chutiť. Ty vole, to bolo na minimálne. Takže sme tam, kde sme asi mohli, mali by byť. Ušieto. Ešte hore nejdem. Prvé si pozrieme, či tu sú nejaké náboje. Tak to som si akože myslel, že aspoň nejaké náboje, no ale není tu ani prd. Tak? No, tak to som si... No, ja nechcem dole padnúť. A, dobre. Au. Dobre. Ja nič nevidím. Asi? Počkaj, to je... Dobre. Yes. Jo, yes. Ne. Asi? Ne. Tam. No, toto. Dobre. Vládame tu. Skupravo. Yes, super, sme tu. Sem sme sa chceli dostať. Aspoň si myslím. Dobre? Asi. Jo. Sem. No. Počkaj, teraz kam? Ne, počkaj, kam idem? Však sem? No toto bude trošku problém. Jo, toto je to, čo som hovoril. Jo. To je ono. Tak. Áno. Wow. No toto bude problém. No tak toto bude... Ty vole. Wow.
to preskočíš? Snažím sa. Au. No jo. Extra nejak nemalo sa mi to nejak otvoriť? Á! Ja som si to mal otvoriť. No to... Prdele. No poď, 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 poď. Dobre. Nýto... Není dobrý nápad. Tak. Ne. Tak. Uj. Tak. Dobre. A ideme šup. Šup. Tak. Dobre, tu není nič. A ideme ďalej. No, teraz. Tak. Tak. Tak to som tak nemyslel, ale dobre. Takže znovu. Tak. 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 Pičo. Pardonom. Tak. Tak. Ty vole! No. Som si teda fakt pomohol. No, dobre. Tak. Tak. Počkaj. Tak. Ping. No. Super. A sme tu? Wow. No, tak teba nepustím ani keby, že chceš. Skôr ťa spálim. Tak. Tak. A ideme. Ňum. Aha. No nič. Myslel som si to. Toto nebude dobrý nápad. Urobíme len toto.
Bacha! Ďalšia záže! Prásk! Tak. Ticho do prdele. Sting. Takže ideme ďalej. Dobrý večer. Foreman. To je Paco. Hej, kamo. Tam nahoře to není dobrý, je to všechno uzavřený. Máme-li se dostat ven, potřebujeme někoho s přístupem přes skener, aby otevřel přední dveře. Jsem si celkem jistý, že pár vědců se skrývá někde v laboratořích. Když jsme teď dva, mohli bychom je najít a dostat se tak ven. To pojď. Dobře, běžte. Nic vezlím, jo? Já doufám, že to zlom, co jsi mi povedal, nebylo naozaj. Ceduli. Toto! Jste od něj! Kurva, dostal se! Čekaj. Aj dostal. O jednu hruzostrašnou věc mím. No. To ano. Bacha, bodaj záže. Už bolám. Neviem, čo to znamená, ale dobre. Pardon. O teba sa postaram asi takto. Jednotko, našli sme Freemana! Stratili sme se? No, nestratili. Nestratili, len... Čo toto má z... No však si priletí do nich. Ty on zomrel, ten Maďar. Nič nevydrží. Hovorím, že oni nič nevydržia, tí temní. Hovorím, že tí temní nič nevydržia. Tí temní nič nevydržia vôbec. Sa čudujem, že ešte vydržali. No. Tu koľko vydržíš? No. Tak ideme na to.
ještě někde. To nemá oný. Co je to za věc? Nějaký druh zbraně? Chlape. Položte to. To je prototyp. Proč nepoužíváte tohle? Je to nepředvídatelné. Moc to nepřetěžujte. Co? Co myslí tím přetížet? Kolega vědec. Oh, díky bohu. Dostaňte nás odsud, než ty vojenské letouny zjistí, kde jsme schovaní. Všichni máme přístup přes nicový skener. To provozíte do hazu. Ano, fantastické. Tudy. Počkat, počkejte! Co? Co je to? Ještě si někdo myslí, že je to příliš snadné? Něco není v pořádku. Gordone, nevadilo by vám, kdybyste si tam zašel podívat? Zůstaneme na chvíli tady. Nemůžu uvěřit, co jste udělal. Můj bože, je to tam jak v pekle. Celé zařízení musí být pod vojenskou kontrolou. Budete se muset plížit a probojovat se na druhý konec. Myslím, že po cestě moc kolegů nepotkáte. Pokud přežijete tak dlouho, že se dostanete přes základnu. Najdete laboratoře, kde má zbytek týmu útočiště. Neodvážil jsem se tam jít sám.
ale mohu informovat ty, kteří zůstávají v Lambda komplexu, kam míříte. No, teď hlavně nevběhněte do té válečné zóny jen tak zmateně. I s tímhle oblekem nemáte moc šancí. Pokud prostě zůstanete z dohledu a budete mě poslouchat, tak se do laboratoří dostanete. Kolko točím? Hodinu už. Jedna, co tady je, střílejte! Aha! Akože kam si to celý? No. Myslím si, že asi toto tu ukončím. Už som dosť natočil. No. No, tuto to ukončíme a uvidíme sa u ďalšieho videjka. Zatiaľ čus!